Dobrý večer, vítajte pri 1. septembrovom vydaní správ Bardejovskej televízie. Po dvojmesačnej prestávke sa brány škôl otvorili pre viac ako 706 tisíc žiakov základných i stredných škôl v rámci celého Slovenska. Po prvý raz vôbec zasadlo do školských hlavíc vyše 65 tisíc prvákov. V našom meste to bolo viac ako 270. Zaujímavou témou, ktorej sme sa venovali, sú aj možnosti zamestnávateľov vyžadovať od zamestnancov informácie o zaočkovaní či výsledkoch testovania. Svoje stanovisko poskytol Národný inšpektorát práce i zástupca odborového zväzu KOVO. Široký priestor dnes dostanú aj športové minúty. Dôležitou informáciou pre fanúšikov je nesporne fakt, že do boja o slovenský pohár už Bardejov nezasiahne. Čo tréner Marian Šarmír prežíval veľmi ťažko. Po prehre prídu na rad čistky. Pre tých, ktorí chcú prežiť zaujímavý víkend nielen v meste, je pripravená i pozvánka na kultúrne podujatia. Po letných prázdninách sa dnes medzi spolužiakov vrátili žiaci základných a stredných škôl. Osobitné privítanie zažili prváci a škôlkári. V materskej škole na Vimbargu deti vítali maskoti. Chceli sme trošku na spestrenie, vítať deti trošku takým netradičným spôsobom a takým, čo je deťom veľmi blízke, čiže tými rozprávkovými postavičkami, ktoré deti trošku aspoň potešia a navodia takú dobrú, príjemnú atmosféru na začiatok roka. Čo sa ti tu najviac páči? Pamajáči. Kto je najlepší kamarát? Škôlkári v interiéri rúška nepotrebujú. Tie sú povinné iba pre rodičov a personál. Na základnej škole Bartolomeja Krpelca sa žiaci a učitelia zišli tradične na nádvorí školy. Tu aktuálne navštevuje 526 žiakov. Stichlo pole, zavial vietor, škola brány otvára. Všetkých žiakov, veľkých, malých, do náručia zvoláva. Čo ste robili cez prázdniny? Ja som bola u babky. Na čo trebalo? A tak. Je lepšie u babky alebo v škole? U babky. Môžeme nastúpiť úplne bez nejakých opatrení, len tie základné, to znamená rúška je povinnosť, rodičia musia priniesť potvrdenie bez toho, že by boli v niekom v kontakte a ideme proste normálne, ideme štandardným spôsobom, tak ja verím, že tohto roku to bude lepšie. Základná škola Bartolomeja Krpelca je najstaršou základnou školou v Bardejove. Vďaka schváleným grantom by ju tento rok mali čakať prvé zmeny v exteriéri. Máme 55-ročné drevené okná a je na čase to všetko vymeniť. My jeden pavilón môžeme nahradiť a môže sa rekonštruovať. To znamená, my sme ako škola pripravení, uvidíme, aké budú okolnosti, ako to pôjde ďalej. A pokiaľ sa vybaví exteriér, budeme patriť k tým veľmi pekným školám. Nechcem povedať, že k najkrajším. Možnosti zamestnávateľov vyžadovať od zamestnancov informácie o zaočkovaní proti koronavírusu alebo o výsledkoch testovania sú limitované, tvrdí to Národný inšpektorát práce. Vyžadovanie informácií o očkovaní od zamestnancov a aj prípadné nariadovanie povinného testovania zamestnávateľom s požiadavkou na preukazovanie sa negatívnym výsledkom testu zo strany zamestnanca nemá oporu v žiadnom aktuálne platnom právnom predpise, ktorý by zamestnávateľa oprávňoval získavať a spracúvať údaje o očkovaní zamestnanca. Každý má slobodu sa rozhodnúť, či v takom zamestnaní bude ďalej robiť, alebo odjde preč. Vás požadoval? Nie. Vypíšeme si tlačivo o bezpríznakovosti každý týždeň. Ja chodím aj po ďalších okresoch, čo momentálne sú oranžové a niekedy sme sa museli testovať každý týždeň, aby som mohol vôbec ísť do Trebišova alebo do Michalovec alebo tak. Čiže vyžadovali od vás to potvrdenie? Vyžadovali, áno. Za obchádzanie so zamestnancami v pracovnoprávnych vzťahoch musí byť v súlade so zásadou rovnakého zaobchádzania. Žiaden zamestnanec nesmie byť diskriminovaný z dôvodu iného postavenia, ktorým je napríklad očkovanie proti koronavírusu. To očkovanie dobrovoľné. Myslím si, že keď je preukazateľne zdravý, nemal by ten zamestnávateľ vyžadovať od zamestnanca nejaký doklad o zaočkovaní. Ja si myslím, že keď je demokracia, že každého slobodná vôľa sa rozhodnúť, či bude očkovaný alebo nie. Chrániť sa treba, ale je to aj také obmedzujúce dosť. A nikto nikoho nemôže nútiť do očkovania, či priamo alebo nepriamo. A tým pádom, že zamestnávateľia sa snažia kontrolovať, tak automaticky vyvíjajú aj nátlak, alebo niekde je priamy nátlak na tých zamestnancov, aby sa zaočkovať dali. Osobne ja som zaočkovaný. Osobne ja som za to, aby ľudia boli zaočkovaní. To je môj súkromný názor.
aj také nejaké slobodné rozhodnutie, ale ja som proti akomukoľvek nátlaku na zamestnancov, ktorí sa napríklad nestotožňujú s tým, aby mali byť kontrolovaní, aby mali byť nalepkovaní. My to považujeme v rozpore s právnymi normami. V prípade, ak by sa stalo, že by zamestnávateľ obmedzil alebo zakázal vstup do jeho priestorov pre niektorých zamestnancov, nezaočkovaných alebo zaočkovaných, a v jeho dôsledku by tejto skupine zamestnancov neprideľoval prácu podľa pracovných zmluv, išlo by o prekážku v práci na strane zamestnávateľa. Za čas trvania takejto prekážky zamestnávateľ poskytne dotknutým zamestnancom náhradu mzdy v sume ich priemerných zárobkov. Dôležité pre zamestnanca je mať o tom všetkom písomné potvrdenie. V každom prípade by zamestnanec mal od zamestnávateľa požadovať písomné potvrdenie a zdôvodnenie zamedzenia vstupu do priestorov pracoviska, čo môže neskôr použiť v ďalšom konaní, napríklad ako dôkaz pri podaní podnetu na inšpektorát práce, prípadne v rámci súdneho sporu. Častokrát vo verejnosti a medzi zamestnancami zaznievajú otázky, či môže zamestnávateľ nariadiť povinné testovanie, respektíve očkovanie. Na takéto konanie aktuálne nemá oporu v žiadnom zákone. Zamestnávateľ je oprávnený vyžadovať od zamestnanca dokument o posúdení jeho zdravotného stavu vo vzťahu k práci a interpretáciu jeho výsledku lekárom v zmysle, či je zdravotne spôsobilý alebo zdravotne nespôsobilý na výkon posudzovaných pracovných činností. Ako ďalej uvádza Ladislav Kerekeš. Zamestnávateľ nie je oprávnený žiadať a sankcionovať zamestnanca za nepredloženie výsledkov akéhokoľvek lekárskeho vyšetrenia. Tieto sú určené len do rúk lekára. V prípade, že sú zamestnanci na základe posúdenia zdravotného stavu lekárom uznaní za spôsobilých na výkon posudzovaných pracovných činností, zamestnávateľ s nimi musí v pracovnoprávnych vzťahoch zaobchádzať v súlade so zásadou rovnakého zaobchádzania, ustanovenou pre oblasť pracovnoprávnych vzťahov osobitným zákonom o rovnakom zaobchádzaní v niektorých oblastiach a ochrane pred diskrimináciou, teda tzv. Antidiskriminačným zákonom. Pred nami je víkend plný podujatí. Už dnes začali na námestí hry rytiera Rolanda. V sobotu sa o 11. hodine do obeda očakáva príjazd historických vozidiel na radničné námestie. Hlavný program Rolandoviek začne od 14. hodiny po obede a završí ho ohňovášou o 20. hodine večer. V sobotu sa taktiež uskutoční národný výstup Rusínov na hrad Makovica. Zrazí o 14. hodine na parkovisku pod hradom v Dlhej Lúke. V Bardejovských kúpeľoch sa očakáva takisto zaujímavý program. Od piatka do nedele prebieha v kine Žiedlo 29. ročník celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky amatérskych filmov Cineama. V nedeľu o 15. hodine vystúpi v Múzeu ľudovej architektúry v Bardejovských kúpeľoch divadlo Kľud s kabaretnou komédiou Láska po východňarsky. Súbežne s tým bude v kúpeľnej kolonáde prebiehať kúpeľná dychovka spojená s ochutnávkou pív. Do boja o slovenský pohár už Bardejov nezasiahne. V druhom kole ho vyradil treťoligový tím Odeva Lipany, ktorý v stredu popoludní zaslúžene v domácom prostredí porazil Partizán Bardejov. Hlavný tréner Bardejova Marian Šarmír nám ozrejmil, prečo nenastúpili v plnej sile. My sme chceli dať príležitosť niektorým hráčom, ktorí majú menšiu minútáž zápasovú. A hneď v úvode musím povedať veľké sklamanie. Nie len, že Šarmír prežíval na lavičke veľké sklamanie, ale za predvedenú hru svojich zverencov sa v prvom polčase hanbil, ako za posledných 10 rokov nie. Takýmto prístupom, ale aj individuálnou kvalitou nemôžu reprezentovať klub, ako je Partizan Bardejov. Tým, že sme mali malý časový priestor na vybratie správnych hráčov, až teraz ich spoznávam, dá sa povedať veľmi dobre. Po včerajšku traja hráči
klube skončili. Ak to bude takto pokračovať ďalej, tak k trojici hráčov sa pridajú aj ďalšie mená. Skončia aj ďalší a ja nemám problém to dohrať aj s dorastom. Po inkasovanom góle zo záveru prvého polčasu museli v tíme Bardejova nastať isté zmeny. Herný prejav Bardejovčanov bol po zmene strán o niečo lepší a z pokutového kopu sa im v 46. minúte podarilo vyrovnať. Sme štyroch hráčov vystriedali, tam už tá hra mala určité parametre, ale v tej finálnej fáze, kde sa momentálne veľmi trápime, kde chýba individuálna kvalita v zakončení aj v tom prechode do útoku, tak bolo to niečo lepšie, ale v tom zakončení veľmi slabo. Ďalší gól z hry už nepridalo ani jedno mužstvo. O víťazovi rozhodli pokutové kopy. Z výhry sa napokon tešil domáci tým Odevali Pany. V penaltovom rozstrele chytal Alex. Neuvažovali ste, že by ste dali vtedy Čikyho do brány, alebo bol už Alex tak rozchytaný aj? Za prvé, nemal som už možnosť striedať, lebo sme vystriedali piatich, a za druhé, s touto alternatívou som ani nepočítal. Ja som myslel, že ten zápas v pohode zvládneme. Po zisku titulu slovenského majstra v malom futbale v kategórii 40+, odcestovali bardejovskí futbalisti v stredu podvečer spred futbalového štadióna na Ligu majstrov. V talianskom letovisku Rimini ich najprv čaká rozlosovanie skupín a do boja zasiahnu v piatok. Na začiatku sme uvažovali, že skúsime pomiešať zostavu a doplniť káder tak, aby sme nejakým spôsobom zabojovali o nejaké cenné kovy v Taliansku. Nakoniec sme sa v rámci teda našej partie chlapcov, ktorí vybojovali slovenského majstra, dohodli, že urobíme káder tak, aby tam bol každý, kto bol na majstrovstvá Slovenska. Takže dostali sme sa do čísla 10, doplnili sme káder dvoma, myslím si, že kvalitnými hráčmi. Pred dlhou 15-hodinovou cestou panovala medzi mužmi dobrá nálada a všetci sa tešili na turnaj. Partia po 40-ke si uvedomuje, že takáto možnosť sa už viac nemusí opakovať. Skôr to bereme ako nejaký zážitok, možno nejaký výlet, a ak by sa nám podarilo to, čo sa nám podarilo v Košiciach, že nikto s nami nepočítal, tak budeme určite radi, keď tam možno trošku zamiešame kartami. Zápasy Ligy majstrov v malom futbale by sa mali vysielať aj naživo. O tom, kde si zápasy budete môcť pozrieť, aké bude vylosovanie skupín a kedy odohrajú naši muži svoj prvý zápas, vás budeme informovať. Držte nám všetci palce, my vám nespravíme hanbu a verím, že prídeme domov aj s nejakým úspechom. Bardejovské staršie žiactvo sa v Košiciach v silnej východoslovenskej atletickej konkurencii nestratilo. Ziskom 20 umiestnení do 3. miesta naplnili očakávania a z oblastných majstrovstiev jednotlivcov si odnášali nielen úsmevy, ale aj medaily. 7 bronzových medailí, 7 strieborných a 6 zlatých, čo pri tej výprave, mini výprave 16 ľudí je, si myslím, že veľmi solidný základ do budúcnosti. Vzhľadom na to, že väčšina chlapcov boli ročník 2007, lebo kategória staršie žiactvo, to sú ročníky 2006-2007. Takže dokázali sa aj 2007 presadiť. Najviac nás teší to, že toto sú decka, ktoré ešte o rok budú starší žiaci. Tak ako trénerská dvojica Kolárovič a Pečeňuk predpokladala, sa aj naplnilo. Svojich zverencov už za tie roky poznajú veľmi dobre. Presne sa do pontíku splnilo, čo som predpokladal, lebo človek pozná, že Laura vyhrala 100 metrov prekážok, Katka vyhrala gulu, štafeta skončila druhá. S výkonom som bola spokojná, lebo som dala svoj rekord. Dievčatá tak asi boli slabšie ako ja. Komu sa najviac darilo, to bol Daniel Smoleň. Vyhral disciplínu hod oštepom, beh 100 metrov prekážky a druhý bol skoku do diaľky. 3 disciplíny, 2 si vyhral, v jednom si bol druhý. Ktorá je taká najfavorizovaná tvoja disciplína? Prečo? 100 metrov prekážky, to je také moje, lebo to už robím od 5. ročníka. Potom sme získali ešte prvé miesto v hode diskom, Mariu Macej, vrch guľov, František Vagásky. Sme radi, že stále patríme do tej špičky. Predposledný septembrový víkend 18. a 19. sa v Trnave uskutočnia majstrovstvá Slovenska starších žiakov. Do Trnavy pocestujú aj bardejovskí starší žiaci, ktorí dúfajme prekvapia ako v Košiciach.
siedmom majstrovskom zápase na seba narazia 13. a 8. tým druhej ligy. Súperom Partizána Bardejov budú v domácom prostredí Šošoni. Žilinské Bčko by mali v sobotu doplniť a posilniť aj hráči záčka. Tá Žilina je Žilina, asi každý vie, aký futbol hrajú a je jedno, či prídu záčka, či z Bčka, či dorastenci, majú ten systém, ktorý robia a robia ho výborne od mládeže až po mužov. Kým Bardejov sa herne trápi, tak Žilina sa prezentuje kvalitným systémom hry. Na konte má 8 bodov a zhodne po dve výhry, remízy a prehry. Pri mene Partizána svietia 3 body za 3 doterajšie remízy. Potrebujeme dobrý výsledok už. Aká bude hra, alebo nebude hra, tak potrebujem výsledok súrne. Bardejovskí futbalisti potrebujú nielen body, ale aj podporu fanúšikov. Tí sa na sociálnej sieti rozdelili na dva tábory. Jedni domácemu tímu veria a druhý ich pomaly začínajú zatracovať. Dúfam, že nám ešte veria a že nás prídu podporiť, aj keď momentálne sa nám nedarí. Tak, ale stále si myslím, že raz to príde, raz to zlomíme a dúfam, že prídu nás čo podporiť čo najväčšom počte, určite nám to len pomôže, tak budeme radi. K týmto športovým informáciám ešte jedna správa. Futbalisti v malom futbale nad 40 rokov dnes odohrali svoj prvý zápas v Lige majstrov. O výsledku vás budeme včas informovať už počas 1. septembrového víkendu. Ďalšie vydanie správ i zaujímavé témy vás očakávajú v pondelok. Jednou z nich bude napríklad aj reportáž o tom, ako to v režime COVID-automatu funguje v našich reštauračných prevádzkach. Prežite ešte pekný víkend. Dovidenia. Deťom už končia zaslúžené prázdniny a začiatok nového školského roka je už pred dvermi. Ako sú základné školy v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta na školský rok 2021-2022 pripravené, sme zisťovali u vedúceho odboru školstva a kultúry Reného Semanišina. Môžem konštatovať, že všetky základné školy sú pripravené. Žiadne obmedzenia, ktoré sa týkajú nástupu žiakov na začiatku školského roka neexistujú a školský rok v rámci tých pravidel, ktoré sú nastavené, začne úplne v normálnom režime. Začiatok tohto školského roka bude oproti predchádzajúcim rokom predsa len trochu iný. Prvý deň bude vyzerať asi tak, že všetky deti pôjdu do tried a nebude to na dvori slavnostné otvorenie, ale bude cez rozhlas. A na nadvori zostane len prvý a piatý ročník, aby sme mohli tých rodičov privítať a deti prebrať od nich. Žiadny vstup do budovy rodičov nebude. Školský rok sa začne riadne a to 2. septembra. Pri prvom nástupe do školy je rodič alebo zákonný zástupca povinný predložiť škole písomné vyhlásenie o bezpríznakovosti žiaka. Takéto vyhlásenie bude potrebné predkladať aj po každom prerušení dochádzky žiaka do školy, ktoré trvá 3 a viac po sebe nasledujúcich dní. Školy však zisťovali od rodičov žiakov, či majú záujem o testovanie na začiatku nového školského roka. Robili sme prieskum medzi rodičmi, že či chcú tie kloktacie testy a ktorí chcú samotestovacie sady. Asi polovica rodičov sa rozhodla, že otestuje si deti pomocou kloktacích testov. Malo by sa to robiť v prvom týždni. Čo sa týka tých samotestovacích sád, je ich 25 a tie budú do Vianoc. Deti by sa mali testovať pondelok a vo štvrtok. Sami doma sú to také kratučké nazálne tyčinky, veľmi jednoduchý spôsob, šetrný, nemusia sa rodičia obávať. Do tých 600 dali, že teda majú záujem. Záujem je veľmi veľký. K 26. augustu sme mali nahlásiť príslušné počty. Dneska sme si ich mali vyzdvihnúť, ale bohužiaľ v takom rozsahu, ako sme nahlásili tie počty, tak tie testy nie sú k dispozícii. Zaujímalo nás, čo s rodičmi, ktorí neprejavili záujem o žiadne testy, teda svoje deti nechcú testovať. Asi možno 60 detí rodičia dali, že nie. Je to ich voľba. Tak, ako sa rozhodli, sme to rešpektovali. Testy nie sú povinné, to znamená, bolo to na dobrovoľnej báze. Nikto nebude vyžadovať žiadne testy a školský rok sa začne podľa tých podmienok, ktoré sú aktuálne platné. Školská dochádzka bude povinná a školy by sa mali riadiť novým COVID-školským semaforom. Ministerstvo nebude zatvárať školy plošne a v prípade pozitivity sa zavrú iba individuálne triedy a postupovať sa bude podľa vyhlášok Úradu verejného zdravotníctva.
V stredu 1. septembra si pripomíname Deň ústavy Slovenskej republiky. Bola prijatá 1. septembra 1992 počtom 114 hlasov poslancov Slovenskej národnej rady. Ústava je hierarchicky najvyššie postavený právny predpis v Slovenskej republike. Jej výklad a kontrolu má v právomoci Ústavný súd Slovenskej republiky. Ústavnými zákonmi bola novelizovaná celkovo 19 krát. Prešovský samosprávny kraj vyčlenil finančné prostriedky z vlastných zdrojov vo výške 700 000 eur pre projekty miest a obcí. Rozdelenie účelových dotácií medzi 17 úspešných žiadateľov prešlo schválením krajských poslancov počas 29. zasadnutia zastupiteľstva PSK v pondelok 30. augusta. Účelovú dotáciu vo výške 150 000 eur schválili krajskí poslanci aj pre mesto Bardejov za účelom rekonštrukcie mestskej športovej haly. Sumou 50 000 eur podporili projekt rozvoja športu v obci Raslavice, ktorého zámerom je podpora tamojších športových podujatí. Na Slovensku v júli zomrelo o necelé 3% menej ľudí ako priemer za 7 mesiac predchádzajúcich 5 rokov. Je to zároveň najnižší počet zomrelých za posledných 13 mesiacov. Vyplýva to z predbežných údajov o počtoch zomrelých a príčinách úmrtí v júli 2021. Štatistický úrad súčasne zrevidoval aj dáta za predošlé mesiace tohto roka. Koronavírus mal 18 obetí. Nadúmrtnosť sa v júli prejavila už len v dvoch krajoch a v skupine mladších seniorov vo veku od 65 do 74 rokov. Najvýraznejšie to bolo v Prešovskom kraji. Nadúmrtnosť tu dosiahla hodnotu 9%. COVID-19 už nefiguroval ani v prvej desiatke príčin úmrtí. Nádorové ochorenia spôsobili v júli 26% všetkých úmrtí. Prvú peťku tvorili i ochorenia dýchacej sústavy 7%, tráviacej sústavy a ďalšie vonkajšie príčiny úmrtí. Podľa štatistických údajov celkový počet zomrelých i nadúmrtnosť sa od januára každý mesiac znižujú.